Milí kamaráti, malí múzejníci, viete, čo urobil Ladislav I. so svojím zázračným mečom? Alebo čo má Alžbeta, dcera Ondreja II. spoločné s rúžami? Počúvajte, porozprávame vám o tom v seriáli Panovníci, ktorý pre vás pripravili pracovníci Slovenského národného múzea, historického múzea spolu s Laurí a Gretkou. Arpádovci, prví panovníci Uhorska. štefan I. Štefan I z rodu Arpádovcov bol prvý panovník korunovaný za uhorského kráľa. Bol to zrejme v roku 1000. Vojenskými výbojmi zjednotil a zákonný ustanovil uhorský štát, ktorému vládol do svojej smrti v roku 1038. Podporoval šírenie kresťanstva a aj preto bol po svojej smrti vyhlásený za svetého múzeum na Bratislavskom hrade sa nachádza kopia koruny uhorských kráľov, nazývaná aj Svetoštefánská. Porozprávam vám legendu o ohnutom kríži na korune. Všetko už bolo pripravené na slávnostnú korunováciu Márie Anny, manželky Ferdinanda II. uhorského kráľa v dome svätého Martina v Bratislave. Chýbali len korunovačné klenoty. Viedenský dvormajster priniesol z cisárskej viedenskej klenotnice škatulku, na ktorej bolo napísané Kľúče od debny s uhorskou korunou. Kľúče však nepasovali. Nikomu sa nepodarilo debnu otvoriť. Museli zavolať zámočníkov, ktorí ju otvorili násilím. Našťastie sa to podarilo. Už len rýchlo vybrať klenoty a pod prísnou ochranou ich preneste do domu. Prikazoval palatín Esterházy a pritom zjebný vyťahoval korunovačný plášť, kráľovské topánky, meč, krajinské jablko a napokon koruna bola uložená v medenom púzdre. Púzdro sa nedá otvoriť. Podajte mi niečo ostré! Nervózne prikázal palatín. Skúste to niekto, ale opatrne nech sa nič nestane. Púzdro napokon otvorili, ale koruna sa z neho nedala vybrať. Musí to ísť. Musíme kráľovnej priložiť k pleci korunu. Inak korunovacia nebude platná. Podajte mi nôž. Palatín pomocou noža vybral korunu, ale už bola zdeformovaná. Aj keď sa ju neskôr snažili opraviť, kríž ostal navždy ohnutý. Arpádovci Prvý panovníci Uhorska Ondrej I. Po období boja o korunu uhorských kráľov a spravovaní Uhorska sa stal kráľom ďalší z rodu Arpádovcov, Ondrej I. Panoval v nepokojnej dobe plnej vojen. Koncom júla v roku 1052 nemecký cisár Henrich III niekoľkokrát obliehal Bratislavu. Priplával na lodiach po Dunaji, zničil podhradie, vyplienil domy, vinice a ostreľoval hrad. Obliehanie trvalo takmer 8 týždňov a zdalo sa, že je už všetko stratené. Mešťania a hradná poschádka bojovali statočne, no už im dochádzali sily. Vtedy rybár Zotmund so svojimi priateľmi prišli na myšlienku, ako prekabátiť nemecké vojsko a zničiť jeho lodstvo. V noci za mesačného svitu ponorili sa do vôd Dunaja so steblami trstiny v ústach a priplávali k nepriateľským lodiam potajomky do nich navrtali diery a cisárske lode sa do rána potopili. Henrichovi III. nezostávalo nič iné, len so svojim neporaziteľným vojskom otiahnuť. Arpádovci, prví panovníci Uhorska, Ladislav I. Jedným z rytierských kráľov, ktorí nikdy neutekali z boiska, bol Ladislav I, neskôr vyhlásený za svetého. Počas krutých zápasov o uhorský trón sa na Bratislavský hrad uchýlil aj zvrnutý panovník Šalmún. Keď sa v jeden deň prechádzal v záhradách pod hradom, stretol svojho protivníka Ladislava. Vyzval ho na rytierský súboj. Skôr ako sa súboj začal, Šalamú zbadal nad jeho hlavou dvoch anílov, ako mu hrozia vytasenými mečmi. Zľakol sa a dal sa na ústup. Uhorský trón tak získal Ladislav. Bol to ušľachtilý a čestný rytier. Keď jeho vojsko na dlhej ceste umieralo od vyčerpania a smedu, zatiaľ svojim zázračným mečom do skaly a vytriskla z nej voda. Vojakov zachránil od istej smrti. Sám sa však napil ako posledný. Arpádovci, prví panovníci Uhorska, Ondrej II. Ondrej II. štedro rozdával kráľovský majetok svojim prívržencom, čo viedlo k vážnemu oslabeniu kráľovskej moci. V roku 1222 vydal zlatú bulu, privilegium, ktoré zaručovalo šlachte dedičnosť majetkov a výsadné postavenie církvy, čo kráľovskú moc ešte viac oslabilo. Ondrejovi II. sa spolu s manželkou Gertrudou v roku 1207 narodila dcéra, ktorej dali meno Alžbeta. Za snu už ako štvoročnú práve na Bratislavskom hrade s Ludvigom, kniežačom z Durínska. Mladá Alžbeta odišla od rodičov s veľmi bohatou výbavou. Drahokamami a diadémami, nádobami a šperkami z čistého zlata a striebornou vaničkou na kúpanie. Svadba bola veľkolepá. Radostné chvíle však netrvali dlho, lebo Ludvík čoskoro zomrel na križiackej výprave. Nešťastná vdova si vôbec nerozumela so svokrou a ani s so ostatnými príbuznými. Často utekala z hradu medzi chudobných a pomáhala im, aby prežili. Niekedy im priniesla jedlo, inokedy šatstvo či peniaze. Podľa legendy, keď v jeden večer niesla podaným sirotám chlieb, svokra ju zastavila a spýtala sa jej, čo to nesie. Nič, len rúže, odvetila prestrašená Alžbeta. V tom sa jej chlieb premenil na rúže. Alžbeta zomrela, keď mala 23 rokov. Za jej dobré skutky a pomoc biedným ju krátko na to vyhlásili za svetú. Alžbeta Uhorská je jednou z najpopulárnejších svetíc. Jej zobrazenie s rúžami nájdeme takmer v každom kostole aj v areáli Bratislavského hradu. prvý panovníci Uhorska, Belo IV. Belo IV. počas pádu Mongolov do Uhorska v rokoch 1241 a 1242 prikázal stavať po celej krajine opevnené hrady ako sieť obranných a strážnych pevností. 21. oktobra 1261 bola v Bratislave veľká slávnosť. Svadba Konhuty, Mladej krásnej vnúčky uhorského kráľa Belu IV. s českým kráľom Pšemyslom Otakarom II. Na svadobnej hostine sa podávali vyberané jedlá, konali sa rytierské turnaje, tancovalo a pilo sa v celom meste. Od sa ozývala hudba a spev. Na slávnosti pre mladomáželov, ktorá trvala niekoľko dní, vystúpilo množstvo kočovných hercov, potulných spevákov igrícov, artistov, žonglérov, cirkusantov a trubadúrov. Uskutočnilo sa mnoho rytierských turnajov. Belo IV. chcel týmto sobášom spečatiť mier s Přemyslom Otakarom II., ktorý s ním bojoval o Rakúsko. Podarilo sa mu to však len nakrátko. Český kráľ neskôr znovu bojoval s uhorským kráľom Ladislavom IV. Bitka na Moravskom poli v roku 1278, nedaleko hradu Devín, sa Přemyslovi Otakarovi stala osudnou. Utrpel ťažkú porážku, v ktorej prišiel život a spolu s ním padlo 14 000 bojovníkov.